poriadku. Tie informácie, ktoré tu máte na tejto prezentácii, si viete prečítať, ale jedná sa o prípad muža, ktorý podľa fotiek polícia získala pri prehliadke jeho bytu zjavného prívrženca súčasnej opozície, ktorý na svojom YouTube kanáli povedal, citujem, neviem, ale podľa mňa Cintula ho zle trafil. Je to jeden z absolútnych podporovateľov súčasnej opozície, človek, ktorý verejne vystupuje na sociálnych sieťach a v tomto prípade už mu bolo vznesené obvinenie. Toto sú fotografie z domovej prehliadky tohto podporovateľa opozície, šíriteľa nenávisti a schváľovateľa trestného činu atentátu na premiéra Slovenskej republiky. Pán Hečko z Markízy. Vidím, že sa hlásite. Veľmi sa nemám otázku na vás. V tom duchu, keď ste povedali, že vy vlastne do vyšetrovania nezastavujete, pretože to vyšetrovanie nevidíte. Opakujete to v proste prípadu. Teraz na pôde policajného zboru prezentujete prípad policajný a explicitne hovorí prípadne do pozície sen, prípadne do pozície tam, toto keď mi prípadajú ako politika. Či to prípadne do pozície tam je? Poprosím, aby sme sa posunuli na ten slide aj s tou stenou. Všetci si môžeme myslieť, čo chceme. Ja nechcem hovoriť, preto som začal tú tlačovú konferenciu, že som tu ako minister vnútra a aj politik a predseda strany.